Milí moji, v stredu, v štvrtok a v piatok tento týždeň sa konala spoločná konzultácia členských cirkví Svetového luteránskeho zväzu z oblasti strednej a východnej Európy. V Bratislave sme privítali vzácnych hostí prezidenta Svetového luteránskeho zväzu, generálnu tajomníčku, regionálneho tajomníka, viceprezidenta a asi 40 delegátov z daných členských cirkví. Chceme spolu hovoriť o situácii, alebo hovorili sme o situácii v našich cirkvách, o utečeneckej kríze a o budúcom ročnom valnom zhromaždení Svetového luteránskeho zväzu. Je úžasné vedieť, že stojíme pri niekom veľkom, silnom a globálnom, že sme jedno spoločenstvo, plníme jednu misiu. Tešíme sa z tohto stretnutia, ktoré mohlo byť v Bratislave.